Ahojte, vítajte opäť na mojom kanáli a pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme, ako na toto líčenie, ktoré sa vám páčilo v poslednom reelsku na Instagrame, ale aj tu na YouTube. Je to naozaj veľmi jednoduché líčenie a pritom veľmi efektné. Na úvod dnešného videa by som vám ale ešte veľmi rada predstavila e-shop parížske.sk a parížske.cz. Je to teda e-shop, na ktorom nájdete takéto parfémiky a sú to ekvivalenty k rôznym drahým vôňam. Ja sa priznám, že som sa naozaj veľmi potešila, keď ma parížske oslovili na spoluprácu, pretože tento e-shop som už poznala a aj som odtiaľ to už objednala a bola som naozaj veľmi spokojná, takže fakt som mala radosť, že s nimi budem môcť spolupracovať. Nájdete tam naozaj veľa rôznych značiek a parfémov, ako dámskych, tak aj pánskych. Ukážem vám teda všetky parfémy, ktoré som si vybrala, ale aj tie, ktoré som si ešte pred touto spoluprácou sama objednala. Keď mi tieto parfémy prišli, tak som ich schválne hneď ovoňala, bez toho, že by som sa pozrela, ktoré konkrétne sú to. A všetky som trafila, takže to je rovno palec hore, že naozaj všetky voňali tak, ako tie pôvodné vône. Ja som si schválne vyberala parfémy, ktoré som už predtým cítila, aby som vedela teda porovnať, že či voňajú ako originály alebo nie. Ale keďže sme odtiaľ to už objednávali a cítila som tých parfémov viacej, tak viem, že niektoré z nich nemusia voňať úplne identicky, pretože sú tými vôňami len inšpirované a voňajú trebárs podobne ako tie originály. Ale stále veľmi pekne, takže im to vôbec neuberá na ich jedinečnosti. Musím povedať, že som naozaj trafila do čierneho a najviac som sa tešila na túto vôňu od Yves Saint Laurent Libre. Mám ju tu práve aj v origináli, takže som ich vedela veľmi pekne porovnať. Tento parfém vonia úplne že identicky. Ja túto vôňu úplne zbožňujem, je to krásna ženská vôňa. Ja nie som úplne najlepšia v popisovaní vôni, takže určite vám túto niekde dám práve popis zo stránky parížske, kde je krásne vypísané, čo táto vôňa obsahuje a aká by teda mala byť. Pre mňa je však toto jedna krásna ženská vôňa. Ja som túto konkrétne mala aj na svojej svadbe a naozaj úplne ju milujem. Naozaj je taká letná, svieža, krásna vôňa a tento ekvivalent práve z parížske vonia totožne. To je to isté. To je úplne to isté a ja som z toho úplne nadšená. Čo sa týka výdrže týchto parfémov, tak tá je naozaj dosť vysoká, ale je to individuálne pri každom parfémiku, pretože niektorí som na sebe cítila dlhšie, niektorí zase kratšie, ale aj v tom je toto perfektné, že toto si hodíte do kabelky, hodíte to hocikam a môžete sa tým prestriekať hocikedy počas dňa. Alebo treba zrefrešnúť váš parfém, ak si ráno nastriekate doma ten váš originál, tak toto môže ísť s vami hocikde. Takže myslím si, že to je na tom úplne super. Jeden z parfémov, ktoré som si vybrala, som ešte nemala nikdy predtým možnosť ovoňať a je to konkrétne tento Marc Jacobs Daisy. Veľmi pekná, taká sladká, kvetinová vôňa, úplne vhodná na jar, naozaj sa mi veľmi páči. Ja som iba počula, že je to veľmi taký príjemný parfém, tak som ho chcela skúsiť a myslím si, že toto je opäť niečo skvelé na parížskych, že odtiaľ si môžete objednať parfémy akékoľvek, koľko len chcete. Potom si už len vyberiete, ktorý sa vám najviac páči, ktorý vám hlavne sedí a môžete si objednať kľudne originál. Ďalšia vôňa, ktorú som si vybrala a ktorú som aj ja osobne veľmi dlho používala, je táto Paco Rabanne Olympia. Toto je krásna vôňa, taká trošku už ťažšia, ona je vhodná skôr na jeseň alebo na zimu a to práve kvôli tomu, že je tam taký nádych takého niečoho orientálneho. Naozaj veľmi pekná vôňa, opäť tu bude popis tejto vône, pretože ja som na to expert, ale vonia úplne krásne, mne strašne pripomína jedno obdobie, kedy som ju používala a myslím si, že túto zimu opäť začnem a opäť ju budem používať, pretože naozaj je skvelá a vonia nádherne. Správna vôňa dokáže podľa mňa každej žene zdvihnúť sebavedomie a pre každú z nás je to iná vôňa. No a pre mňa je to táto, ktorú som si ja sama objednala ešte pred touto spoluprácou. Je to konkrétne vôňa My Way od Armani. A ja som najprv len skúsila v takejto mini verzii, aby som sa nepopálila, pretože som ešte nevedela, že do čoho idem. Ale táto vôňa, to je niečo perfektné. Ja som raz mala možnosť ju ovoňať a hneď som sa do nej zamilovala, hneď sa mi strašne zapáčila. No a zrovna v tom čase na mňa niekde vyskočili parížske parfémy, tak som si povedala, že vyskúšam. No a bola som neskutočne nedočkavá, že čo mi príde domov a toto keď som zacítila, to vonia, ale že úplne identicky. Úplne identicky. Nádherná, opäť krásna, ženská, svieža vôňa, vhodná na jar, na leto. Milujem túto vôňu. No a čo je väčší dôkaz, že tieto vône naozaj voňajú identicky s originálmi, ako to, keď sa vás niekto spýta, že či máte na sebe Armani My Way. Vtedy som sa cítila, že áno, mám na sebe Armani My Way, pretože toto je úplne perfektné.
Milujem to. Ako som spomínala, tak mám tu aj jeden pánsky parfém, toto konkrétne je vôňa Dior Sauvage. Veľmi som chcela toto vyskúšať, pretože veľa žien to ospevovalo, že to ich muži používajú, že sa im táto vôňa páči. Takže ja sama som to vybrala môjmu drahému. A tento parfém je naozaj taký, je taký citrusový, veľmi pekný a mne osobne sa nepáčia také tie klasické pánske vône, také korenené. A tento to nemá. Má tam niečo také, čo je také klasické pánske, ale našťastie to prebíja ten citrus. No ale ešte na záver, čo vám musím ukázať a musím vyzdvihnúť, tak je tento pánsky parfém, je to teda Paco Rabanne 1 Million. Tento parfém môj muž používa, odkedy sme sa spoznali, čo je už je za chvíľku 9 rokov. A tento parfém ja na ňom zbožňujem. Toto je teda parfém, ktorý sme objednávali a ak túto vôňu poznáte, tak viete, aká je špecifická, že to nie je úplne taká nejaká klasická pánska vôňa. Milujem inak túto vôňu, ja fakt zbožňujem aj na sebe, ja som si tiež zvykla niekedy akože takto streknúť, lebo veľmi sa mi páči. Musím povedať, že na to, ako je ten originál naozaj taký špecifický, tak táto vôňa je tým úplne perfektne inšpirovaná. Není to úplne rovnaké, cíti tam nejaký taký iný tónik, ale vonia takisto veľmi podobne a veľmi pekne. Keď sa pôjdete pozrieť na Parížske, tak určite nezabudnite využiť aj 20% zľavu, ktorú si uplatnite s kódom Verony. No a teraz takto krásne navoňaný sa môžeme presunúť na líčenie. Budem dneska normálne používať tie isté produkty, ako som aj používala pri tom pôvodnom líčení, vlastne keď som si ho robila. Takže idem si naniesť tento make-up od značky Profusion, tento Feel Good Skin. Ten som použila a tento make-up mi tak veľmi sadol, že naozaj odkedy ho mám, tak ho veľmi rado používam. A nie je to len taký make-up, že do počtu, ale naozaj je dobrý. Páči sa mi, že naozaj mi sedí aj odtieň teraz, úplne som ho trafila. Má veľmi pekné krytie, ktoré sa dá aj budovať. Úplne cítim zo seba teraz tú vôňu, ako som sa navoňala vlastne pred videom. Fakt je skvelá, úplne zbožňujem. Make-up mám zapracovaný a ďalej, čo som použila, tak je táto konturovacia tyčinka od značky Berry M. Toto je úplne skvelý produkt na konturovanie. Veľmi pekne sa s ním dá vykonturovať a tak oteplí tá pleť. Nie je to úplne konturovací odtieň, je to taká teplejšia hnedá, ale mne sa to na tej pleti veľmi páči a ja si furt takto spravím s tým také čiarky na pleť aj takto pod peru. Idem si tie kontúry zapracovať s týmto takým malinkým štecom, je konkrétne od značky Jessup a je to číslo 110. Predtým som na toto používala taký trošku väčší a širší štetec od značky Real Techniques, ten bol tiež na to dobrý. Ale skúsila som tento a zdá sa mi, že si to s tým viem tak preciznejšie zapracovať ako s tým väčším. Keď si nanášam takto aj že krémové kontúry, tak si ich vždy dávam pred korektorom, pretože keď sa mi náhodou aj niečo s nimi nepodarí alebo tak, tak potom vlastne keď si dám ten korektor klasicky, tak s ním viem ešte prípadne aj niečo opraviť. Čo viem samozrejme aj potom, keby to spravím naopak, ale takto mi to príde teda pre mňa lepšie a rozumnejšie. Tuto na čele to rozpracovávam hlavne teda smerom do vlasov, aby som tam nemala medzi čelom a vlasmi nejakú medzeru bielu. Dobre, mám zapracované a korektor si idem naniesť tento od značky Deborah Milano. Takisto môj veľmi obľúbený korektor, skvelý korektor, čo sa týka krytia aj výdrže. Tento odtieň je veľmi dobrý teraz pre mňa, pretože je síce svetlý, ale nie až tak. A v poslednom čase sa mi ani nepáči, keď mám korektor veľmi svetlý, že si moc prejasním trebárs tú oblasť pod očami. Ale skôr je, keď je to také, že len veľmi trošičku svetlejšie ako make-up. Korektor som si zapracovala, idem si ho rýchlo zafixovať a pod oči si pozatláčam práve tento True Skin od Catrice. Skvelý púder na toto, naozaj milujem ho. Tento púder mi naozaj úplne sedí, viem, že aj veľa z vás ho používa a že tiež ho máte veľmi radi. A ak náhodou ho ešte nemáte alebo ste ho neskúsili, tak myslím si, že kľudne môžete ísť doňho, lebo naozaj je super, nevysúša hlavne, čo je veľmi dôležité. A krásne zafixuje. Zvyšok pleti si zafixujem týmto banánovým sypkým púdrom od značky Berry M. On je taký do žltá, čo sa mne hodí, takže idem sa s ním ešte prebehnúť si tú pleť. Pod oči si ho ešte nemôžem pozatlačiť, lebo myslím si, že tam by mi to bolo tmavé. Pod tými očami predsa len nechcem, aby to bolo také tmavé. Takže takto si s ním zafixujem. Fú, zvyšok pleti, to som si trošku veľa nabrala. Idem si dokončiť pleťovku a viem, že som vám tieto produkty ukazovala v minulom videu, ale keďže som povedala, že budem teda používať všetko, čo som používala pri tom pôvodnom líčení, tak vám to ukážem. No a použila som opäť tento bronzer od Catrice.
perfektný je a úplne som si zamilovala tú pleťovku práve z minulého videa. Totálne takú vybronzovanú, prejasnenú. Tiež ste mi tam písali, že sa vám páči tá pleťovka, že je taká prejasnená, vybronzovaná, taká letná a že tiež už by ste chceli, aby bola aspoň jar. Takže vidím, že to máme rovnako, že už nás táto zima nebaví. Ja vám ešte takto zblízka ukážem ten bronzer, že naozaj má krásny odtieň, úplne nádherný. Skúsim to aj takto svočnúť, že krásne sa tak leskne, veľmi ale jemne, príjemne. Úplne skvelo vyzerá aj na tej pleti. Fakt sa mi strašne páči. Dokonalý odtieň, úplne skvelý. Takže naozaj vám odporúčam po tomto sa obzrieť. Je to teda Sunlover Glow a mám odtieň 0,10. Keďže som chcela mať v tomto looku také oranžovejšie líčka, tak som siahla po tejto lícenke od značky X1. 100 rokov som túto lícenku nepoužila a vôbec neviem prečo, pretože má nádherný odtieň. Takto vyzerá až taká moc žiarivá a oranžová, ale ona na tej pleti vôbec taká nie je. Naozaj vyzerá veľmi pekne ten odtieň. Je to teda konkrétne odtieň Pretty in Peach. A nanesiem si ju takto na líčka a uvidíte, že má naozaj veľmi pekný, taký príjemný broskinkový nádych. Ja si tú lícenku opäť ťahám až takto hore k tým spánkom. Veľmi sa mi páči takýto spôsob nanášania lícenky a vlastne ten efekt, ktorý to vytvorí. Viem, že pre niekoho to môže byť už príliš, ale mne sa to veľmi páči. A ak ste to neskúsili na sebe, tak to skúste, možno sa vám to zapáči. No a cez tú lícenku si idem naniesť tento multifunkčný púder od Essence. Alebo teda je to vlastne asi highlighter, viac menej. No a nanášam si to normálne takto veľkým štecom a nanesiem to takto aj cez tú lícenku, aj trošku na dňu. A pozrite sa, ako nádherne to tú pleť prejasní. Ja to absolútne nechápem, že ako to môže takto vyzerať. Nemá to žiadne trblietky ani nič, je to naozaj vyslovene čistý lesk, ale veľmi taký jemný a príjemný. Prirodzený. No podľa mňa to úplne krásne, naozaj. Ja som zase extrémne spokojná s dnešnou pleťovkou a môžem povedať, že je to momentálne môj najobľúbenejší spôsob robenia si tej pleťovky. Veľmi sa mi to takto páči, také bronzové a prejasnené. No a môžeme sa presunúť na obočie. Na obočie si beriem túto ceruzku od značky Profusion, je to teda Good Brow Day a ja mám odtieň určite Dark Brown. S touto sa mi veľmi dobre pracuje, naozaj super precízna. Obočie som si doplnila teda klasicky tou ceruzkou. Idem si ho rýchlo zafixovať týmto gélikom a ešte vám chcem ukázať jednu vecičku na obočie, ale najprv si teda zafixujem to obočie. Kľudne by som mohla teda zostať už s takýmto obočím, pretože je úplne v poriadku, ale mám tu jednu super vecičku, ktorú som vám ešte neukazovala. A je to táto fixka na obočie od značky Berry M. Toto je tak dobrá vec a naozaj ja už som mala takéto fixky, ktoré by mali teda doplňať jednotlivé chlopky, alebo teda mali by byť také precízne, že si s nimi tie jednotlivé chlopky budete vedieť dokresliť. Ale toto je úplne super, veľmi jednoducho to kreslí, že ľahko sa s tým pracuje. No a ja som sa najprv bála, že mi to bude tmavé, pretože ono to vyzerá až ako čierna linka. Ale je to také... Nie je to úplne čierne, ale je to naozaj dosť tmavé. Ale bála som sa naozaj zbytočne, pretože presne pred tým, čo som mala tie fixky, takéto na doplňanie jednotlivých chlopkov, tak neboli také tmavé. A práve som mala pocit, že sa mi s tým dosť ťažko pracuje a že tie chlopky mi tam nevidno. A s týmto stačí naozaj urobiť takto jeden ťah a máte tam ten chlopok. Treba byť samozrejme aj opatrný a najprv to vyskúšať, proste mať to už v tej ruke, aby ste si to obočie práve nepokazili, ale inak je to úplne perfektné. Ukážem vám takto na ruke vlastne, že ako to píše. Ono je to úplne precízne a presne sa mi na tom páči to, že to není tak pigmentované ako trebárs klasická čierna linka na oči, pretože aj napriek tomu, že je to tmavé, tak tým, že to není také pigmentované, tak vám to tam nespraví úplne že čierne čiary, čo je skvelé a mne sa to naozaj veľmi páči, takže to je aj taký tip pre vás, že keď si niečo takéto budete kupovať, tak si zoberte tmavší odtieň, nie taký, aké máte obočie, ale trošilinku tmavší, trebárs o odtieň tmavší, aby vám tam tie chlopky potom bolo aj vidno. Pretože takto si viete doplniť celý ten tvar toho obočia, trebárs ceruskou v takom odtieni, ako potrebujete a potom si trošku tmavšou fixkou doplníte tie chlopky a je to úplne super, milujem to tak, vyzerá to naozaj veľmi dobre. Obočie mám hotové a môžeme sa presunúť na oči. To líčenie očí bolo naozaj veľmi jednoduché, ja som aj veľmi rada, že sa vám páčilo, pretože naozaj to nebolo nič zložité, zvládne to každá z vás. A opäť som nepoužila nejak extra veľa tieňov, ale základ na celé viečko bol opäť tento bronzer. Takže si zoberiem veľký štetec a
Nanesiem si to takto cez celé viečka. Opäť som chcela ten look taký jednoduchý a vybronzovaný a vlastne ten dôraz potom pôjde na tú spodnú líniu očí, kde bude tá modrá. Základ na viečkách mám hotový a beriem si ďalej túto Sweet Caramel paletku od značky Berry M. Táto paletka obsahuje nádherné odtiene a určite si s ňou dáme niekedy aj také výraznejšie líčenie, kde zapojíme aj tie výraznejšie tieniky, ale teraz siahnem do tohto najtmavšieho hnedého tieniku. Zoberiem si ho na takýto väčší blendovací štetec, pretože naozaj nechcem ho veľmi intenzívny, chcem ho len trošku, takže naberiem si a oklepem ešte aj. A tento štetec vyslovene posadím len sem do vonkajšieho kútika a veľmi jemne rozblendujem tú tmavohnedu, len aby som trošku dodala hĺbku a stmavila vlastne ten vonkajší kútik, ale naozaj nie veľmi. Zoberiem si ešte opäť ten štetec, na ktorom som mala bronzer a celé to preblendujem dokopy a spolu, aby sa to tak prepojilo. Tak neviem, že či je to týmito svetlami umelými. Keď tu točím video, tak mám pocit, že vždy spravím to líčenie tmavšie, ako keď som sa pôvodne líčila proste pred oknom. Ale nevadí, postup je stále rovnaký, len tá intenzita je iná. Teraz si na pohyblivé viečko naberiem tento krásny bledý odtieň, ktorý sa tak leskne do zlata, naozaj veľmi pekný odtieň. A naťapkám si ho takto prstom, len veľmi zľahka a vidíte, že naozaj sa dosť ukazuje. Ja to ešte potom preblendujem, pretože nechcem ho až takto intenzívny. Takisto aj na druhé viečko. Zoberiem si teda ešte trošku ten veľký blendovací štetec a len takto tie okraje preblendujem. A horné viečka máme, čo sa týka tieňov, hotové. Toto bolo všetko. A teraz si idem ešte naniesť tenkú linku popri mihalniciach. Ja som si robila vyslovene len naozaj takú tenunku popri mihalniciach, aby mi ani nebolo vidno umelé mihalnice, pretože aj tie si budeme lepiť, ale vy si kľudne môžete normálne klasicky vyťahnuť aj so zobáčikom, to je už úplne na vás, akú linku si zvolíte. Zabudla som povedať, že akú linku používam, takže dneska som si zobrala túto Calligraph Pro od Catrice. Táto, ako môžete vidieť, tak má naozaj dosť dlhý ten hrot a veľmi dobre sa mi s ňou pracujem. A takisto je krásna čierna. Linky na horných viečkách mám teda hotové a môžeme sa presunúť na tie spodné viečka a na tú modrú. A tam som používala túto ceruzku od značky Eveline. Je to teda odtieň 03 Blue. Tieto ceruzky sú úplne perfektné, sú vodeodolné a naozaj vydržia aj v tej spodnej vodnej linke. No, musím povedať, že teraz vyzerám ale že extrémne čudne, ale ideme to ešte dokončiť modrými očnými tieňmi. Ja som použila tiene z tejto paletky, ale môžete použiť akékoľvek modré tiene. Ja som teda konkrétne použila tieto dva odtiene z tejto paletky, ale viac menej tento tmavší, ktorý, ako môžete vidieť, tak úplne je taký istý ako tá ceruzka. S týmto som to len tak trošku vyblendovala, takže dôležitý je tento tmavší. No a dúfam, že to uvidíte. Ja som si zobrala radšej takto zrkadlo. No a takto si ten modrý tieň nanesiem na to spodné viečko. Vezmem si teraz takýto skosený štetec, ktorým si to tam budem vedieť precíznejšie naniesť, naberiem si tú tmavú modrú a idem úplne pod tú vodnú linku, naozaj tesne k mihalniciam a tam takto navrstvím tú modrú a mne to vyzerá oveľa lepšie. Ja si idem naniesť špirálu, budem používať túto od značky Note, nalepím si mihalnice a hneď som späť. Som späť, oči mám kompletne hotové a myslím si, že to líčenie vyzerá úplne super, také tá spodná linka to robí také dramatické a veľmi sa mi to páči. Ideme na pery. Na pery si nanesiem túto ceruzku od značky Alverde, je to teda odtieň 22 Soft Nude a len si s ňou klasicky obkreslím pery a trošku dovyplním vlastne z krajov. Tak pery mám obkreslené aj trošku dovyplnené a vezmem si teraz tento Velvet rúžik od značky Berry M. Mám ho v takejto nádhernej rúžovej farbe, je to konkrétne odtieň 244 a ten si nanesiem takto do stredu pier. Krásne vonia. Strašne sa mi páči takáto, ja by som povedala, že klasická vôňa rúžu, aspoň mne takto voňajú rúže. Alebo teda mám rada, keď takto voňajú rúže, lebo nevoňajú tak všetky. Ale veľmi sa mi to páči. No a tak si to len naťupkám tak do stredu pier, aby mi stále bolo vidno tú hnedú kontúrku. Ja som ešte na perách mala vlastne aj lesk, môžete ich samozrejme kľudne nechať aj takto. Ale mala som teda na nich ešte aj lesk, konkrétne tento od Eveline. Toto je ten s včelým jedom
a vyzerá naozaj perfektne, je to plampovačka, takže aj vám trošku pery vyštípe. Dobre teda, líčenie z Reelska máme hotové, ja dúfam, že sa vám páči a že ho trebárs vyskúšate. Ja budem veľmi rada, ak ho vyskúšate, keď ma označíte, alebo kľudne môžete, môže to byť hociaké moje líčenie, nie len toto. Dnešné video je teda na konci, ja dúfam, že sa vám páčilo. Určite sa nezabudnite ísť pozrieť na parížske.sk alebo parížske.cz a takisto nezabudnite využiť 20% zľavu, ktorá vám platí s kódom Verony. Ja sa na vás budem tešiť na budúce pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte pekne, ahojte.